Peter Smižík, riaditeľ podujatia, posiela na tráť z domáceho finále. Nekompromisný vertikálny duel. Túto dvojicu. Patrik ide dopredu a Miro Ševela ho prenasleduje. Miro takticky z druhej pozície bude chcieť zabojovať o tretiu priečku, ale týmto pádom obávam sa, že sa o túto možnosť pripravuje. Ale počkaj, ešte nič ešte. Pozor, krásny súboj. Miro Ševela. Aj, teraz obidvaja zostali stáť. Ešte ich nechajme ísť, nechajme ich ísť. A teraz čo? Opakovať! Jasné, chceme tu opakovať! Opakovať, jasné! Ale aj s hentým, aj s tým pádom. To vyhodnotenie, ono tam ešte drobné prekvapenie. Je to šampióne, tak pozor. A Mark Marrier odčela Miro Ševela, opäť je tam na splašenom koni, ale stále sa drží. Patrik Markvart si ide po tretie miesto. Preskočil aj lavicu, je tam tretí, teda dnes Patrik Markvart, štvrtý Miroslav Ševela. Keďže Tomáš Hostinský ešte nepožiadal miesto, Kekovena ide na víťazstvo, poďme na to, Tomáš Hostinský vedie! A David Ciprián dnes prvýkrát prehrá, vyzerá to tak. Tomáš Hostinský si ide po víťazstvo. Red Bull Geronton 2016, Tomáš Hostinský! Tu sú teda dvaja finalisti na druhom mieste dnes. David Ciprián, krásne výkony, skončil až vo finále ako porazený. Wow. Parádička pro diváky, ako hovorí Tomáš Hostinský, prichádza v tejto chvíli k vám. Ale teší sa nepochybne aj David Ciprián. Veľký súboj, veľká paráda, nádhera. Dnes na trati víťazom Red Bull Geronton 2016 je Slovák Tomáš Hostinský.